Ty si platil drahý odťah, pritom máš PZP v Allianz. Dnes pokračujeme v našej sérii, kde si spoločne odhalujeme skryté výhody PZP a dnes sa pozrieme na poisťovňu Allianz. V balíku Comfort sa totižto skrývajú aj základné asistenčné služby. A v rámci nich si od poisťovne môžeš nárokovať opravu auta na mieste, kde poisťovňa preplatí hodinu práce mechanika. Podmienkou je, že sa to auto musí dať opraviť na mieste. Ak to nie je možné, poisťovňa ti preplatí odťah auta. Limitom nie je cena odťahu, ale vzdialenosť. Poisťovňa totižto preplatí odťah v okruhu iba 20 km do servisu, ktorý vyberú oni. V prípade defektu ti zabezpečia výmenu kolesa. Použijú na to tvoju rezervu. Ak máš defekt na viacerých kolesách alebo v aute nemáš rezervu, znova platíš, že ťa odtiahnu do servisu v okruhu 20 km. Znova sú tam detaily ako problémy s kľúčom od auta či nesprávne palivo. Zaujímavosťou je, že ak sa ti vybije batéria v tvojom elektromotore, zabezpečia ti nabitie na mieste alebo odťah najbližšej nabíjačke. Avšak túto službu môžeš využiť iba 2-krát do roka. Majú tam aj možnosť náhradnej dopravy pre posádku vozidla. Odvezú ťa kamkoľvek, ale maximálne v okruhu 50 km. Ubytovanie a náhradné auto ti nepreplatia. Vedeli ste o tom, že som 7 rokov pracovala výhradne pre poisťovňu Allianz? Poznávame sa? Čus!